Čokoľvek tu poviem, nezastupujem tú našu spoločnosť, som tu ako súkromná osoba. Moje názory, ktoré vyjadrím, budú ako súkromná osoba, nie sú to oficiálne názory z SRE. A téma bezpečnosti, áno, super, veľmi dôležitá vec. My sme ako spoločnosť privítali ten materiál aj v podstate celú tú snahu konečne definovať, čo je to vlastne bezpečnosť, za akých podmienok by sme mali dosiahnuť nejakú energetickú bezpečnosť a tak ďalej, čo to vlastne znamená a aké kroky hlavne sú potrebné na dosiahnutie energetickej bezpečnosti. Zároveň je potrebné povedať, samozrejme, je to materiál, ktorý rieši určité, možno, ako už bolo povedané, investičné potreby na zabezpečenie nevyhnutných kapacít, či už vo výrobe, v dodávkach, infraštruktúre a tak ďalej, ale rovnako cítime, že by bolo potrebné ho nejakým spôsobom zakomponovať do širšieho aspektu bezpečnostnej politiky, či už štátu, ale samozrejme aj Európskej únie, keďže sme členom Európskej únie ako Slovensko. A veľmi sa mi páčilo, v rámci diskusie tu padla otázka alebo taký koment, čo je to vlastne bezpečnosť? Najprv by sme si mali asi zadefinovať my ako spoločnosť, čo to tá bezpečnosť je, akým spôsobom ju chceme dosiahnuť a v podstate ako ju vôbec definovať. A skúsim z môjho pohľadu načrtnúť nejaké myšlienky a námety do tejto diskusie, ktoré snáď v nejakom budúcom fóre už sa budú rozvíjať alebo bude môcť byť zapracované do nejakého ďalšieho materiálu. Keď si povieme bezpečnosť, to znamená, že chceme dosiahnuť nejakú bezpečnosť. Z môjho pohľadu sa mi zdá, že asi sa cítime niečím ohrozeným. Že je to nejaké nebezpečné niečo, nejaká hrozba a chceme byť pred ňou ochránení. V tomto kontexte je dôležité si asi zadefinovať, čo tie hrozby sú. Aké hrozby, čomu asi čelíme, akým rizikám čelíme v energetike, na to, aby sme si mohli povedať, ktoré sú to a akým spôsobom s nimi ich manažovať a aké akceptovateľné riziko je pre nás ako spoločnosť, tento štát a aké sú prostriedky na dosiahnutie tejto akceptovateľnej miery rizika. Čo sa týka toho ohrozenia, z môjho pohľadu je tu jednoznačne v rámci energetiky určité ohrozenie, že tu nebudeme mať dostatočné zdroje energie. Keď si zoberieme primárne palivá, tak to je proste fakt, nejakých 90-95% energií primárnych sa dováža v tejto republike, čiže v podstate sme závislí na nejakom dovoze, sme v tomto nesmierne otvorená ekonomika, možno jeden z unikátov aj v rámci Európy. Čiže z tohto pohľadu je veľmi ťažko si povedať, akým spôsobom dosiahneme bezpečnosť minimálne z toho pohľadu, že chceme byť nezávislí. Nemáme šancu byť ako republika nezávislí na energetických primárnych zdrojoch, čiže akým spôsobom manažovať dostupnosť, prísun a dopravu týchto jednotlivých primárnych palív na to, aby sme dosiahli bezpečnosť. Čiže to je, aké sú ohrozenie z hľadiska primárnych zdrojov. Ďalej je to ohrozenie z hľadiska nedostatku dopravných kapacít. Tým, že musíme tie energie dovážať, musíme ich dostať jednak do republiky, ale samozrejme aj dostať medzi jednotlivých odberateľov. Na to potrebujeme určitú infraštruktúru, či už v elektrike, v rope alebo v plyne. No a v následnom bode je to určité ohrozenie z nejakej strategickej kontroly alebo strategického chovania partnerov na medzinárodnej scéne, ktorí kontrolujú tieto zdroje. Čiže tým, že sme vystavení určitej závislosti na dovoze, sme vystavení aj určitému strategickému rozhodovaniu týchto vonkajších partnerov, či už sú to jednotlivé štáty, alebo nejaké nadnárodné alebo národné spoločnosti, ktoré kontrolujú tieto zdroje a akým spôsobom oni s týmito zdrojmi manipulujú a ich chovanie akým spôsobom dopadá na nás. Čiže to sú také asi tri druhy ohrozenia, ktoré by som dokázal zadefinovať. A teraz následne je dôležité si povedať, aká je tá miera ohrozenia pre nás ako spoločnosť v týchto troch oblastiach. Samozrejme,
pri výpadku, akomkoľvek výpadku takých strategických surovín ako je ropa, ako je plyn, v podstate táto ekonomika je veľmi, veľmi ľahko zraniteľná. Následne samozrejme sú tu určité opatrenia, o ktorých pravdepodobne pán Senkovič bude hovoriť. Pri rope strategické zásoby ropy, pri plyne máme určité zásobníky, otázka ich kapacita, ich veľkosť je dostatočná, nie je dostatočná z hľadiska požadovanej bezpečnosti pre túto krajinu. V oblasti energetiky alebo elektroenergetiky, kde teda pôsobí aj firma, kde pracujem, je to otázka dostatočných kapacít, či už výrobných, ale samozrejme aj dovozových kapacít, čiže vzájomné prepojenie medzi krajinami, medzi Slovenskom a okolitými krajinami na úrovni prenosu a distribúcie.